Počúvaj Milan, máme v novom autobuilde dosť detailné predstavenie Outlandera a myslím, že prišiel čas na to, aby sme si ho aj reálne vyskúšali. Poďme na to. Takže máme tu tú štvrtú dlho očakávanú generáciu nového Outlandera. Bola naozaj dlho očakávaná, ale myslím si, že to čakanie nakoniec stálo za to. Akože stálo absolútne. Keď som ho preberal, tak som ho videl prvýkrát, predtým som s tým ešte nemal skúsenosť a na mňa to auto zapôsobilo tým, ako sa brutálne zmenilo. Brutálne. Tak už to nie je tá sivá myška, už má dospelý výraz, veľkú chromovú masku, naozaj vyzerá robustne, mužsky a je pripravený teda plniť tie najťažšie úlohy ako plnohodnotné SUV, ešte aj s tým klasickým plug-in hybridným pohonom, ktorý vypipláva Mitsubishi už od roku 2012. Stojí na tých troch pilieroch, o ktorých oni stále hovoria, a to je pilier, ktorý historicky pochádza ešte z Pajera, to znamená tá kompetencia offroadová, potom pilier, ktorý vychádza z toho ich prvého elektrického vozítka. Toho takého malého nejakého, čo bolo taký ešte? maličký, presne tak. Čiže tam sa prvýkrát naučili robiť s batériovými elektromobilmi a potom samozrejme Lancer Evo ako protagonista pohonu 4x4. To všetko v jednom balení máme teraz tu. Ja akože pamätám si, že keby ten predchádzajúci Outlander končil, tak ono to bolo stále v pohode dobré auto, ale vyčítali sme mu často, akože ja určite, že tie technológie akože úplne neboli už ako on point v tej dobe, to spracovanie toho interiéru. A mne sa páči, že teraz prišlo toto a to je niečo akože absolútne odlišné. Pôsobí to ako prémiovka vnútri, navonok a ten pohon, o ňom si poďme povedať viac, lebo ten absolútne stojí za to. Určite. Takže otvorím kapotu a pozrieme sa teda, že čo je pod ňou. Je tam štvorvalec, 2.4 a teda musím povedať, že čo si som s ním už odjazdil. 2.4, hladká, atmosférická, podám ti. Benzínová, s nepriamým strekovaním paliva, teda strekuje sa do nasávania. To budú mať odborníci na internete radí, že má nepriame vstrekovanie. Áno, pretože nedochádza k takej karbonizácii. Ale áno, je to objektívne. Hej. A aj dlhodobá životnosť toho motora samozrejme v takýchto prípadoch je oveľa vyššia. No a okrem tej 2.4, ktorá je inak fakt, že kultivovaná, brutálne ťahá, čo som prekvapený, ale veľmi je tichá, až kým napríklad nejdeš na diaľnicu a nedávaš, že plnú akceleráciu napríklad, tak skoro o nej ani nevieš. Máme vlastne elektromotor vpredu, máme elektromotor vzadu, čiže tu máme pohon všetkých kolies, Mitsubishi ten špeciálny, ktorý majú oni, SAVC a v zásade čo ma veľmi prekvapilo, keď som išiel včera po diaľnici z Bratislavy domov, tak som prišiel, že bez problémov by som došiel do Piešťan na elektriku a to mi príde, že to je, ako som hovoril, že v minulosti podľa mňa ten Outlander už keď proste končil v Európe, tak už trošku zaostával, ale tento je teraz porovnateľný aj s tou najlepšou konkurenciou v tomto Tým, že tá prvá generácia plug-in hybridu bola prvá a bola priekopnícka, tak ona mala ten dojazd samozrejme nižší, mala tam vtedy iba 12 kWh batériu, takže sa s tým dalo jazdiť tak do vzdialenosti tých 40-38 km merateľných. Tuto je 22,7 kWh batéria, takže čisto na elektrický pohon to dokáže prejsť 86 a v meste až 113 km v ekologickom alebo ekonomickom režime. Spaľovací motor má 136 koní, zadný elektromotor 136 koní, predný 116, v súčte systémový výkon 306 koní, takže naozaj to je vysokovýkonné SUV, ktoré na stovku zrýchli za 7,9 sekúnd. 7,9 sekundy a naozaj to je aj cítiť. Ja ako hovorím, ja som včera dal nejakých cez 80 km na diaľnici. Fakt, že na diaľnici. Treba povedať, že ten plug-in hybrid funguje v elektrickom režime do 135 km za hodinu. To treba povedať, že dlho sa správa ako elektromobil. Áno, akože on to maximálne absolútne preferuje a je tam vidieť aj ten veľký dôraz na rekuperáciu, keď máš tam tú funkciu vlastne toho virtuálneho pedálu. One pedal. Áno. Tam na to aj tlačidlo, aby si ho mohol spustiť a zafixovať, čo tak je výhoda. Tak vtedy ti to veľmi intenzívne rekuperuje a ty vieš jazdiť naozaj iba jedným pedálom, lebo to auto si dobrzdí, zastaví. A fakt, že ako univerzál do mesta, na diaľnicu a možno aj do terénu, akože vyskúšame. Ja som povedal, že toto auto by sa nemuselo vôbec hanbiť ísť do divadla, ale zaujímalo ma, že či
obstojí aj tu, v takomto prostredí a keď počkáte, tak sa za chvíľku ukážeme. Milan, ty si tak nabrifovaný o tom aute. Povedali sme si dojazd, ale čo to nabíjanie? Čo sa tu skrýva? Takže máme klasické nabíjanie striedavým prúdom, ale našťastie Outlander má aj nabíjanie jednosmerným, takže môžeme použiť rýchlo nabíjačku. V tomto prípade je to Japonec, takže má konektor Shademo. A z 10 na 80% za 32 minút myslím, že to je veľmi slušná hodnota. Čo sa týka samotnej spotreby, tak merali sme aj jazdu s vybitým akumulátorom a vtedy dosahuje 7,2 litra na 100 km, čo je veľmi dobré. Samozrejme to VLTP je také, že 0,8 litra, keď máš nabitú baterku, a k tomu okolo tých 23 kW na 100 km. Mne to včera vychádzalo len tak, akože keď sa o tej diaľnici bavíme, tak tam mi to vychádzalo, že 25 kWh na tej diaľnici plus minus. No a potom ten dojazd vlastne, ako keby čo mi zostávalo, povedzme, že skoro raz toľko domov ešte, tak prišiel som domov so spotrebou nejak 4,5 litra na 100 km, že potom vlastne to trošku dohnalo, ale myslím si, že veľmi solidné. A keď si to tak zoberie, že koľko ľudí dochádza do Bratislavy, či už zo satelitov, alebo do iných veľkých miest, či už zo satelitov, alebo povedzme aj z Trnavy, toto auto ti dá v podstate Trnavu a naspäť pravdepodobne na jedno nabitie. Iba v elektrickom režime. Takže akože, to je veľmi slušné. A pokiaľ máš ako my možnosť práci si to dobiť, že máme akože parkovisko, kde sa dá nabiť, tak potom je to absolútny ideál. Akože, hovorím to preto, lebo v minulosti sme sa bavili častokrát o tých plug-in hybridoch, že či až tak dávajú zmysel a tak, ale myslím si, že táto generácia, ktorá teraz prichádza s tými 100-kilometrovými dojazdmi, to už akože celkom dáva aj zmysel. Presne tak. Navyše medzigeneračne Outlander zväčšil svoju nádrž o 10 litrov, čo bola ďalšia choroba tých prvogeneračných plug-in hybridov, že tým, že mali batériu, tak ako si sa im stvrkla tá palivová nádrž, tak v tomto prípade je to 52 litrov, čo už je myslím dostatočné. Ideme pozrieť ten interiér, lebo akože ten tiež dosť stojí za to. Takže hneď ako som si sem sadol, tak sedadlá, hej, obrovský rozdiel voči minulosti, sú vyhrievané, sú ventilované a dokonca majú aj masážnu funkciu, pričom vyhrievaný je aj volant. Celkovo akože už teraz vidíš, že keď som si tu proste klikal, tak som si klikal a nemusel som tu chodiť cez displej, čiže strašne sa mi páči, že Outlander drží všetko také jednoduché a napriek tomu, že je moderný, tak si zachováva takú tú architektúru, ktorá je nám vodičom prirodzená, rozumieme jej a oceňujeme jej. Áno, navyše sa zvýšila aj kvalita vypracovania interiéru. No to rozhodne. Aj v tejto vyššej výbave máme v podstate mäkčné materiály, vidím, že už tam chytáš tie plasty. Ale bežne to nerobím, ale teraz na video to chytám poriadne. Aj vlastne táto imitácie kože pripomína aj so svojím zvráskaveným povrchom v podstate pravú prírodnú kožu. Sú to imitácie uhlíkových vlákien, karbónu, je tu leštený kov, leštený hliník a všetko dohromady myslím, že to nejako hrá, nejako súvisí. Je to krásne balenie. Vytvára to pekný až prémiový dojem z interiéru. Mne sa veľmi ráta tento detail, ty ho máš len tam, tie Yamaha reproduktory, že Yamaha, vieš, že japonské proste, že áno, idú si to. Je to echt japonské auto, takže aj audiosystém je japonský a máme tu ovládač jazdných režimov, už sme hovorili o režimoch pohonu. Máme elektrický, sériový hybridný, aj paralelný hybridný a máme 7 možností jazdných režimov, ktoré sa prepínajú veľmi jednoducho týmto otočným ovládačom a od toho režimu štrk vyššie je už vždy pripojený aj zadný elektromotor, takže je to štvorkolka v tomto momente. A tu máme to tlačidlo, čo sme spomínali, one pedal, takže rekuperácia, keď nemusíte v podstate počas jazdy vôbec používať brzdový pedál a zastaví vás auto brzdeným motorom. Tak za mňa jedno obrovské plus a malý detail sa skrýva tuto, v tomto priestore, totiž je tu trojzónová automatická klimatizácia. Mne sa x-krát stáva, že ja vlastne neviem presne úplne ako nastaviť tú klimatizáciu vzadu.
A často sa to robí cez displej v moderných autách, ale tuto je krásne, že rear mi tu píše, že 22,5 stupňa a týmito dvomi tlačidlami si vlastne nastavujem teplotu vzadu pre pasažierov, vzadu pre deti a tak a týmito veľkými si nastavujeme my dvaja. Takže to sa mi, akože to je strašne dobre vymyslené a čudujem sa, že to nerobia úplne všetci týmto spôsobom. Inak samozrejme, akože posed, volant, displeje, všetko, infotainment, paráda. Rovnako akože armáda asistenčných systémov vedie aj tu vidieť vlastne, tu sú skryté tie senzory, ktoré sledujú vodiča a neustále počas jazdy nám vybicujú do toho, že či naozaj máme oči na ceste, alebo sme unavení, alebo nie sme unavení a máme si urobiť prestávku, máme si dať kávu, alebo nemáme, takže to je trošku otravné. Mnohé systémy asistenčné sa dajú vypínať, mnohé nie. Inak čo je zaujímavé, asistent držania jazdného pruhu prešiel z podpory cez posilňovač na brzdu. Tvrdia, že pri vyšších rýchlostiach je podpora cez brzdy bezpečnejšia. Viac to koriguje, akože musím uznať, že je to také, že prekvapilo ma to, nebudem klamať, že kedysi to mala jedna prémiová značka, že veľmi si išla týmto smerom. Veriem, že to je bezpečnejšie, ale akože zasa ten zásah je taký výraznejší, človek sa na to musí zvyknúť. Hej, že... Na druhej strane naozaj ten výrazný zásah môže toho človeka aj viacej prebudiť, zachrániť po prípade v nejakej... Vyšší pozor, takže áno, čiže korekcia držania jazdného pruhu sa rieši cez brzdy. Dobre, a posledná disciplína, poďme si pozrieť priestor vzadu. Aj to ma zaujíma, ako sa zmenilo, lebo však mám tu teba, vysokého spolumoderátora, takže ty vždycky dobre vieš posúdiť, koľko je miesta vzadu, no a potom by sme to tu mohli už trošku roztočiť. Tak poďme sa posadiť dozadu. No sme na zadných sedadlách a so svojou výškou 190 cm sa tu cítim celkom dobre. Na kolená mám rezervu, nad hlavou je táto... Na tú hlavu pozerám, že to nie je až také úplne. Na tú hlavu je to taký výrez, také vybranie, čiže ja keď sa opriem, tak som v pohode. Ale nemôžem sa nakloniť dopredu, pretože kvôli panoramatickému strešnému oknu, ktoré má vyše 700 a vyše 900 mm na šírku a na dĺžku, tak je tu toto zníženie a to už potom trošku prekáža, ale inak je to strašne veľa miesta. Dobre, ale zase akože reálne nesedíš takto v aute, ale akože to som iba chcel ukázať. Takto sa opreš v pohode. Že je tu veľa miesta, aj na šírku, aj na ramena, aj na lakte. Mne sa veľmi páči, taký vačok na telefón tu je. A ako som už hovoril, tá trojzónová klíma, ešte okrem toho aj vyhrievanie pre každé naše sedadlo, USB-C a dole je zásuvka, čo potiahne vlastne až 1500 W a rovnaká je aj v kufri. Áno, sú tu 2500 W zásuvky, čo je veľká výhoda. V 1500 W to už ti utiahne aj takú menšiu rýchlovarnú kanvicu. No, kávičku si vieme spraviť, vidíš? Mohli sme si spraviť. Na budúce si spravíme. Tak čo, nejaké finálne zhodnotenie Outlandera? Najprv poviem, čo som zabudol. Už od štandardu má Outlander aj tepelné čerpadlo. Takže to je dosť významná vec, že si ho nemusíš priplácať a mnohé plug-in hybridy ho doteraz vôbec nemávajú, takže ten management teploty sa tým výrazne zlepšuje. Ako je aj ohrev kabíny, ako je predohrev batérií a podobne, že to odpadové teplo vlastne nie je odpadové, ale využíva sa. Príjemné prekvapenie, akože priznám sa, že toľko som nečakal od Outlandera, že v minulosti to bolo áno, štvorkolka, dobrá, praktická, priestranná, ale teraz tam ešte dodali ten rozmer luxusu, ktorý sme videli predtým na fotkách, už keď to auto bolo predstavené, ale nevedel som si to úplne tak, že zhmotniť a teraz sa mi to zhmotnilo a že vyzerá super, jazdí super, akože podvozok je ten aj... Veľmi pohodlný a komfortný podvozok. Na rozbitých cestách je veľmi komfortný, to rozhodne. Štvorkolka, plug-in hybrid, akože... To auto má všetko v podstate. Má. V základe za 51 900 €. Môžeme ho ísť teda už konečne roztočiť na tento prach? Tak, poďme si to zajazdiť. Poďme.